História ma vždy bavila, bolo to od malička moje hobby a chcel som byť archeológom ako Indiana Jones. To mi celkom úplne vyšlo, ale študoval som dejepis na slovenský jazyk a to vo mne zbudilo taký ešte lepší záujem o históriu a našu minulosť. A to mi ukázalo, že je to niečo, čo ma baví, a čo by možno mohlo byť minimálne moje hobby, z ktorého sa postupne stala moja profesia. Myslím si, že to dôležité na tej genealógii je, že nie len, že sa dozvieme niečo o minulosti, ale istým spôsobom aj sami o sebe. Som vám pripravila matriky. Má to byť krása nad Hornádom, áno. Ďakujem. Štátna matrika je to. Super, to je prasné, čiže tu je prvá časť, rodná matrika, najstaršie roky. Na manipuláciu, nech sa páči, rukavice a mapy. Dobre, ďakujem pekne. Celý proces vyzerá asi tak, že ak sa mi niekto ozve, tak pre mňa taká prvá úloha je získať si čo najviac informácií, pokiaľ je to možné od toho človeka. A postupne skúšam oslovovať matriky, archívy, kde čo by mohlo byť, pretože aj povedzme, ak tí predkovia boli z rôznych obcí alebo z rôznych regiónov, tak je to roztratené po celom Slovensku. A vtedy je dôležité vedieť, ako ten obrázok poskladať. Pre mňa je to také puzzle, kde vlastne možno aj netušíte, koľko kúskov má tá skladačka, ale snažíte sa ich jednak identifikovať a potom následne poskladať, aby to dávalo nejaký zmysel. Pán Pokrievka, tak ako sme rozprávali možno k tomu rodokmenu, mohli by sme tam dať možno nejaké erby tých obcí, z ktorých vaša rodina pochádza. Po tom, čo máme výskum ukončený, tak moji dvaja šikovní kolegovia a kamaráti zrazu dokážu vzdychnúť dušu tomu celému rodokmenu, tej histórii a ako keby to celé rozkvitlo na tom papieri, pretože oni používajú rôzne techniky, dokážu to patinovať, či už kávou alebo čajom, zlatia to, používajú naozaj rôzne farby. Na prvý pohľad sa to môže zdať zvláštne, ale veľa informácií môžem nájsť aj na cintoríne. Na náhrobkoch nájdem dátumy narodení, úmrtí. A práve možno na tomto mieste si tak trošku človek uvedomí, že tu nie je navždy. A to je možno aj jedna z motivácií, prečo ľudia v dnešnej dobe si čím ďalej, tým viac dávajú robiť rodokmene. A naozaj je to niečo, čo možno necháme po sebe tým ďalším generáciám a sme takým mostom medzi tým, čo bolo a tým, čo bude.